Keď som bol ešte relatívne čerstvým kresťanom a si pamätám, ako som raz išiel so svojím najlepším kamarátom vo vlaku a sme sa rozprávali o tom, ako si čítame Bibliu a čo si čítame. Veľmi konkrétne si pamätám, ako mi hovoril o jednom texte z písma, ako si ho čítal a proste aké veľké veci tam uvidel a on bol z toho úplne nadšený a ako som ja počul, ja som bol z toho úplne sklamaný. Pretože som si uvedomil, že ja také zážitky nemám. A som bol taký zmetený z toho, že čo je so mnou zle, prečo on vidí v písme také veľké veci, z ktorých je úplne nadšený a ja si čítam Božie slovo a si je čítam, to je všetko. A podľa mňa každý z nás do určitej miery pozná tento pocit, že každý z nás má skúsenosť z toho, že niekedy sme si čítali nejaký príbeh v Biblii, ktorý sme už čítali veľakrát predtým, veľakrát sme už počuli, ale zrazu tentokrát k nám prehovoril úplne iným spôsobom, úplne takým špeciálnym spôsobom. Hovoril do nášho života konkrétne. Boli sme povzbudení, boli sme nadšení a bolo to niečo veľmi špeciálne, niečo zvláštne. Ale zdá sa mi, že skúsenosť väčšiny z nás je taká, že tak nevyzerajú naše každodenné stíšenia. Že nie každý deň máme také stíšenie, že môžeme ísť natáčať o tom impulzia, že môžeme písať na blog a že môžeme dávať statusy na Facebook a postovať na Twitter. Proste častokrát sú naše stíšenia jednoducho iba a naše čítania Biblie tým, že si jednoducho iba čítame. A nemáme žiadne strhujúce skúsenosti a nejaké nové pravdy. Znamená to, že je niečo zlé, potrebujeme mať za každým nejakú špeciálnu skúsenosť pri čítaní Božieho slova, potrebujeme vždy tam proste vydolovať drahokamy. Na to, aby sme počuli Boží hlas, aby sme ho boli schopní počúvať a tým myslím poslúchať, nie je potrebné mať nejaké špeciálne stíšenie. Na to nám stačí jednoducho otvoriť Božie slovo, čítať ho, veriť mu a poslúchať ho. A to vôbec neznamená, že nás chcem povzbudzovať k tomu, aby sme mali povrchné stíšenie. Nie, vôbec. Investujme do nich. Dávajme im ten najlepší čas a modlíme sa a postíme sa a dávajme do nich úplne všetku energiu. Ale ak máme stíšenie, ktoré na prvý pohľad nie je nejaké príkladné a úžasné, nebudeme sklamaní a nemyslíme si, že Pán Boh v tej chvíli nepracuje v našich životoch. Prorok Izajáš bol v takej situácii, kde prorokoval Izraelu, ale Izrael ho vôbec nepočúval. Zdalo sa mu, ako keby hovoril len tak, na prázdno. A do tej situácii mu Pán Boh hovorí v 55. kapitole Izajáša. Boh vraví: ako padá dážď a sneh z neba a nevráti sa, ale zavlaží zem, zúrodní a dá jej vyklíčiť, vydá semeno na siatie a chlieb na jedenie, tak sa stane s mojím slovom, ktoré mi vyjde z úst. Nevráti sa ku mne na prázdno, pretože urobí to, čo som si želal a dosiahne to, kvôli čomu som ho poslal. Ono je nemožné otvoriť si Božie slovo, čítať slova živého Boha a ostať nimi nepremenený. Je to ako keď máte kameň v potoku. Na začiatku je hranatý, škaredý, nepekný, neforemný, ale tým, že je dlhodobo vystavovaný účinku vody, táto voda ho obrusuje, táto voda ho premieňa. A z drsného, škaredého kameňa sa zrazu stáva pekný, okrúhly, jemný kameň. A to isté platí aj s Božím slovom a s nami. Je nemožné čítať Božie slovo a nebyť ním premenený. Preto vás chcem pozbudiť, že keď prichádzame k Božiemu slovu a nezažívame niečo proste úžasné, niečo vzrušujúce, čo proste nevieme rýchlo, musíme všetkým povedať, ak nemáme takú skúsenosť, ostaňme verní. Pretože kvôli čomu prichádzame k Božiemu slovu? Prečo si čítame Božie slovo? Kvôli tomu, aby sme mali zvláštne skúsenosti, aby sme objavovali strhujúce pravdy, s ktorými sa budeme môcť podeliť na mládeži, alebo si ho čítame preto, aby sme boli s Bohom. Lebo s Bohom máme vzťah. A vzťahy s ľuďmi sú také, že nie každý deň proste robíme bláznivé veci so svojimi kamarátmi. Nie každý deň máme obrovské spomienky, ktoré proste si budeme pamätať na celý život. Proste súčasťou našich vzťahov je to, že niektoré dni sú jednoducho obyčajnými dňami. A takisto je to aj s Pánom Bohom. Nie každý deň bude vzrušujúci deň, kedy budeme skákať, lebo budeme vidieť neskutočné veci. A budú dni, kedy jednoducho budeme kráčať s Bohom. Všedným dňom, všednými vecami. A práve vtedy ukazujeme, o čo nám naozaj ide. Či nám ide o Boha, alebo nám ide o tieto iné veci.